Ahojte ľudia, dneska vás vítam v novom videu, kde je s nami Jan Mama. A toto je naše prvé video. Prvé video s Jan Mama a ja. No a ideme preskúmavať náš dom. Teda chodiť okolo domu tohto tu. Tak v noci o Paráda. koľkej? V noci O 21. O 21.00. No, presne. Že ideme čus. No, takže poďme. Trochu sa bojím, lebo on tu má aj trošku takéto veci. Jo. Však Jaňo. Ježiš, tam než humpať, padnem do hovien. No, to je náš dom. Tam Mini posiedia a no, strašne veľa tak máme spolu. Pokračujem ďalej v Anesku. Dal si makronku. OK. Svoje? To. Čo ste tu narobili? Aj neboj nič. Tu. Poďme sa tam. Ko. Ty kokos. A fajný zvuk. Tá čvirečka či to. Kam. Dobre, že tu sú toto veľké lampy, kde svieti. No hej. Čo ti je? Čo bolo? Ani ja neviem. Počuli ste to takú... Jaké by kráva. Musím to počula tam, kde je tma. To čo? Poďme tam. OK, poď zdržaj. 5 minutes later. Dobre, stoj. Sme tu. Už v pohode sme. OK. Ja som to počula. Okay. Tu je pod. Konečne to mám na držiaku. No tam raz bol had. Tak. Hej, tu bol had, tak doma vystrčil hlavu. Tu máme bránu. Keď tu zadu musím strieľať. To s kým? To si nevšimajte, čo bolo len tak. Však s nimi divákmi, ahojte, jak sa dneska ste mali? Ja ich dostrašiť dlami. Ona nevie, čo je rozprávať sa s nimi. Ale myslela, že sa straší dlami. Takže mám Mi to prišlo čudné. Kam, tu sme počuli toto debilné zvuky. Daj mi? Dáš mi? Nie. Prosím. 3 € stojí, umrej. Čakaj. Poďme tam. Točí sa. Kde auto? Schovať. Poď pokážať sa, ale spada. To. Prečo je také veľké? Alebo tak. Čo kde auto, ty debil? Autobusky auto. Ešte lepšie. No ja sa bojím, čo tam. Ok, toto môže byť asi aj koniec videa. Čus! 1, 2, let's go!